Corleone. No, pues, asi si vidíš spoustu času počítat. Asi je, ale musíme vidět mít Vážení priatelia, z techniky začíname náš program prehliadkou modelov z vodného domu našej obľúbenej vdolky V. Takže, lesson number one. Stanie tela a krok ako na nudistickej pláži s úsmevom. Ako pomôcky nám poslúžia tieto knihy. Poďte dámy, zoberte si. Opatrne, sú skoro ako nové, veď to aj tak nikto nikdy nečítal. Dámy, áno, zoradíme sa. Tak, dáme si ich na hlavy, narovnáme sa, áno, vypnú prstíčky. Pekne, ladne, elegantne vykročíme. A dva, tri. A ideme, dámy, nech sa páči, nech tá návšteva z Talianska nás obdivuje. Ideme. Áno, krásne, s úsmevom, súbky vyniká ešte. Áno, ďalší, pekne. Stiahnuť brucho. Prstička vypneme, áno, krásne. Tu vidíte, a nebojte sa, keď aj nejaká kniha spadne, máme ich tu dosť. Áno, ideme, tu vidíme krásny zelený model. Ak má niekto záujem o vnúku niektorých z modelov, prosím, kontaktujte kanceláriu v Tokve na čísle 666. Áno, dámy. Kuchnite, jak to tým dámom krásne ide. Úsmev, súbky mi ukážte. Áno, krásne. Milé dámy, myslím, že sa pred návštevou z Talianska nemusíme hanbiť. Áno, postupujeme, dámy. Nebojte sa, keď vám niektorá Postupujeme krásne, I'm going to be on the back.
ještě raz. Ja idem zatiaľ tam s pánmi k bani, veď, pod...